kartu vymazať. Všetko som jedol do notebooku, ale kartu som nevymazal. Teda blbo. Ale zrnky ide aj pri tým autom, vidíš to? Aha, hej. Čo ti jebe? Chceš fajčiť? Zase? Čo ti jebe? To na piču chcel nosiť, No. ale náš pekné. Všetky mám drapaky, mám na piču, vieš? Mám zjebané. Všimol som si. Pekné počasíčko a teplo je celkom. To sme museli mať bundu brať. Po pohode mne je teplo normálne, však ja som naoblíkaný jak kokot. Ja mám. Hore mám termo. Na to mám dlhé tenké tričko. Na to mám mikinu. Na to mám dres. Na to mám bundu. Robia nové balíky? Čo ti to jebe? No aby ušetrili. Akorát cigarety sú ešte drahšie. Hej. Jasné. V Nemecku kúpiš aj 25 cík balový, keď chceš. 28 už som videl. Záleží aký cigarety. Na dobky. Ale 19 nemajú To dosť neviem, bolo. to sa zabore koľko mám benzínu. Na hodinku je koľko? Dosť, 37. To znamená, že máš ešte 3 čtvrte hodiny. Ja, ale ináč povozili sme sa 3 čtvrte hodinu akurát silovo. Dobrá trasa. Ten prvý záber, čo si dal, ten bol najlepší, ak som videl na teba, jak si stebol na zadne. Na tom moste, na base. To bolo moc, to mám na kameru. Koľko to, keď to vždycky dvihne na zadne, tak mi ujdu nohy zo stupačiek. Vieš čo, ja ti poviem, že to je ale aj v motorke. Ja sa to snažím furt dávať ako všetky motorky. Toto je ešte nič, to ja chodím, keď idem v teniskách. Keď len tak vybehnem na ulicu. Celú ju prejdem. Teraz som si šteloval do piči ten zadný tlmič ešte, ja som to asi dojebal. Hej. No. Ale Čo si tam hrká ináč? reťaz mi stále hrká. Hej. A bude to treba porobiť. Chceš ju nehať? Rozmýšľam. Neverím tomu, že Mám sa ju na nechce nete? Suzuki. Mám na nete, ale ak sa nepredá do týždňa, tak si ju nechám. To si vedľa aj ohondil. Lenže tam ti odišiel zase čo? 4. stupeň? 5. Som na viac používal. No však jasné. To sa... A tuto zase nemám nastavenú na rýchlosť. Mám tu väčšiu rozetu, vieš. No, však ťa to furt stáva na zadné do piči. No, čím väčšia rozeta, čím vyššie zubov, tým väčší záťah. Čím No, menej jasné. zubov, tým väčšia rýchlosť. No mňa dá na dvojke na zadné, ale na trojke už ma nedá. Ne na štyrku. No. Ale aj výkonom je to, ty máš 50 koní či koľko. Môže byť Máš 42 kW. A máš 40 koní. Tak toto je ale o 11-12 rokov novšia motorka, vieš. Aj to isté. Hrá rolu. Ale na tejto motorke sa mi najlepšie stalo na zadné ako zo všetkých, čo som mal. Hej? Toto je... Asi kvôli tej rozite. Tu kvôli tomu záťahu. Môže byť, ale celkovo tá motorka je ľahká. Uvidím, čo kúpim, no. Čo pôjdeš so mnou. Je tak až po Vianociach. No prídem sobotu ráno, ty vole, určite. A možno ešte medzi tým prídem. To už bude mrzť, to už sa nevráti z motor. Že? No, neviem. Uvidím, či to bude na snehu, ale pochybujem. A v lete pekne na zmrzlinku. Som ti písal. 16 motorek im našli. Hej? A kde je asi? Ako neviem, či všetky u tu na? Viem, že majú garáž. Tri. Čo? To naše našli tri. 3 našli u to, no? Že Tak, vraj. tak mal to na garáži, potom mal ukaz. Ale to no beha, nie? Hej, tomu sa myslím. Však u tu našli len 3, vieš ako. Ako sa to vidí? No však ich bonzol, ako asi. Čo? Ich bonzol. No oni mi tu sem doniesli a hotovo. Čo ja viem, Však čo ale to je? museli nejako vedieť, že má tí motorky. No tak asi sa z nich previekol, bolo obuklav. Keď už ich trapli, už im zmekla predávka, vieš.
zaujímavé, keď bude z dvoch kamier, vieš? Jedno video. Hovoríš, že dobre to vyzerá, hej? Zadný. No kedy som mal ešte tyčinky, ty kokos, žlté. A ja mám nový karty. Čím sa mi dá, aby som dal čierno-modré. Aby to hralo. Nevadí. Čo môžem objednať, je tak. Kvôli na iPhone by to za 2 týždne, ty vole. Ani nie. Hej? No, aj fixky biele. Ja displeje predávam. Vieš, aké fixky som si objednal na pneumatiky? Čo si obkreslíš, čo Jasne. názov? Kohen tam sme išli, kde si jak šutre lietali po mne, ty kokos z teba. Brutál. Ha? No, to bola paráda. Počkaj, ideme dom, či ako? No, v podstate ten smer, A lebo kde sme? sme dosť ďaleko. Ladcoch. Čo? Ladcoch, že? Piču. Čo to je, Košica? Piču. Skoro lednické. Počkaj, hen tam sú lednické až preto. No. Toto sú Ladce. Nie, Lace sú za. Ty vidíš tú cementárku. Tak toto sú Ladce potom. Nie. Nie. Toto je Horovce. Horovce už. A kade chceš ísť? Popri Váhu? Tak ako sme prišli, no. Dolo sa už nechcem ísť. Koľko máš benzínu? Jeden husaber má 10,5 litra. Nádrž. A ten asi aj vyššie, Ja že? mám menej ako pol. Menej. Jo, ja mám 3/4. Ja mám nejakú 5 litrovú nádrž, ale vieš. No, poďte, to mám asi. Dobre, no, hrané pokojničko, na to, že som rozjebaný. Tiež chlastal. Ako? Ja som chlastal tiež. Počkaj, budeš doma večer? Večer, hej?